Ahojte, svetielka! Dnes si niečo povieme o deflektore MRA X-Screen Sport, ktoré mám na svojej multistráde namontované už niekoľko tisíc kilometrov a musím povedať, že som s ním veľmi spokojný. Deflektory vo všeobecnosti sú veľmi dobrá vecička, ktorá pomáha. Je to x-krát empiricky dokázané, že deflektory pomáhajú. Mal som aj ja predtým na Varadere, mal som na CBF-ke 600 deflektory a bol som veľmi spokojný. Najviac som sa bal toho, ako zareaguje plexi na mojej motorke, na hmotnosť deflektora a nový odpor vzduchu tohoto deflektora. Toto plexi nie je originál Ducati, je to Givi zvýšené, zhruba o 8 až 10 cm vyššie než originál. A deflektor, samozrejme, jeho montáž je skutočne rýchla a krátka. Mne ho montoval sám osobne Rabťák. Odtedy som s ním ani trošku nepohol. Drží naozaj ako pribitý, bez problémov, bez vŕtania. Tieto multistrády 2010 až 2012 sú známe tým, že tieto plexy na nich sa trasú. Trasú sa na voľnobehu, trasú sa pri prejazde nerovnosťami, keď je silnejší vietor a tak ďalej. Preto som sa toho bál, že tie originálne uchytenia tu dole, že budú nejakým spôsobom trpieť a že by mi to nebodaj mohlo aj odletieť. Ale nie, medzičasom som lietal naozaj aj vo vysokých rýchlostiach, aj začínajúcich dvojkov a musím povedať, že deflektor sa ani nepohol a uchytenia plexi bez problémov fungujú ďalej a žijú. Samotný deflektor sa dá nastavovať výškovo a aj sklon tohoto deflektora sa dá nastaviť. Ja som si ho už uvoľnil, aby som vám to vedel ukázať. Toto je zhruba najnižšia poloha, ktorá je pod hranou originálneho plexi. A vyťahneme si ho najvyššie. Zhruba toto je najvyššia poloha. A dá sa aj naklápať. Naozaj každý si nájde svoju polohu. Deflektorom sa dá hýbať po odistení týchto aretačných cuplíkov. Oni sú 4, niekedy to ide tak trošku ťažšie, ale môžete si byť istí, že po ich zaistení ten deflektor naozaj drží veľmi dobre a nemusíte sa báť toho naozaj, že by vám odletel alebo že by menil svoj sklon počas jazdy alebo niečo také. Určite nie. Je to Multistrada Approved a aj German Autobahn Approved, čiže letel som tam naozaj 200 pade a deflektor sa nepohol. Čiže môj verdikt po niekoľkých tisícoch kilometrov s deflektorom MRA X-Screen Sport je taký, že ho každopádne odporúčam a keďže prežil klepajúce sa plexi na multistrade a keďže prežil nemeckú diaľnicu a 250 km rýchlosť na nej, tak to musí vydržať už potom na akejkoľvek motorke a ja už vietor do prilby nechytám, som spokojný majiteľ Ducati Multistrada a MRA X-Screen Sport, takže každopádne odporúčam. Majte sa!